Riešime projekt Interreg, čo je projekt medzihraničnej spolupráce medzi Českou republikou a Slovenskou republikou. Konkrétne tento projekt je zameraný na spoluprácu medzi Jesenovou lekárskou fakultou Univerzity Komenského v Martine a potom Lekárskou fakultou Ostravskej univerzity. A zameriava sa na problematiku vody. Počas pondelka študenti mali blok prednášok, ktorý bol zameraný na taký úvod o kvalite vody, o zásobovaní pitnou vodou na Slovensku, konkrétne v Žilinskom kraji. V útorok sme prešli k laboratórnej časti, kde sa študenti zoznámili s takými základnými vecami, ktoré sa môžu v rámci svojej budúcej praxe stretnúť, v rámci nejakých orientačných vyšetrení kvality vody a mikrobiologickej práce v laboratóriu. Po obede máme ešte jeden blok prednášok, čo sa týka štátneho zdravotného dozoru a teda prakticky nejakého vytvárania záväzných posudkov alebo nejakých rozhodnutí. No a čo sa týka stredu začíname blok exkurzií. Študenti navštívia vodný zdroj Turček, potom vodný prameň v Necpaloch. V štvrtok nás čakajú kúpele v turčianskych tepliciach spolu s plničkou minerálnej vody Budiš a piatok pôjdeme na záver hneď ráno do plniarne minerálnej prírodnej liečivej vody Fatra v Martine. Študenti si včera na konci dňa odoberali vzorky, tak ako to prebieha v teréne a potom s tými vzorkami pracovali, čiže prešli si úplne celý ten proces, vodu si sfiltrovali, potom ďalej urobili semikvantitatívne orientačné vyšetrenia pomocou papierikov, kde teda zistili nejaké orientačné hodnoty a zistili, že tie papieriky nie sú v praxi až tak použiteľné. Potom sme si ukázali nejaké senzorické hodnotenie, trošku sofistikovanejšie, ktoré takisto môžu použiť v rámci svojej terénnej praxe. No a posledné sme si ukázali taký špecifický typ stanovenie v teréne a arzénu pomocou aj nejakých kvapiek a s pridaním prášku, takže toto si ukázali, ako to vyzerá. Teoreticky studujeme vlastně ochranu vody a parametry, které se sledují a tady se zároveň naučíme jakoby techniky, takže se naučíme praxi teda, jak to můžeme aplikovat a zároveň také vyrazíme na chvíli do terénu. Pre verejné zdravotníctvo v rámci hygieny životného prostredia toto voda zohráva veľmi dôležitú úlohu. Takže to nás tak motivovalo zvýšiť úroveň výučby v tomto smere, najmä predovšetkým v tom zmysle, aby sme posilnili tú praktickú časť výučby, aby študenti mali možnosť vidieť jednak prácu v laboratóriu, osvojiť si niektoré základné postupy, metodiky, ale aj vidieť v teréne situáciu. A tuto nám prišlo veľmi vhod práve že tá situácia v prostredí Severnej Moravy, v tom Ostravsku a Turci, každá ponúka určité špecifické problémy z hľadiska možnej kontaminácie vody a rôznych problémov súvisiacich s vodou v životnom prostredí.